Kriminalisti z Partizánskeho majú za sebou úspešný zásah. V meste sa im podarilo zadržať mladého muža z okresu Prievidza, ktorý je podozrivý z obchodovania s drogami. Policajné jednotky počas bielého dňa zablokovali odstavené auto, ktoré následne podrobili prehliadke. Nešli na náhodu, muža mali sledovať už dlhší čas. Muž mal pri sebe neoprávnenie prechovávať 5 igelitových vreciek s bielou kryštalickou látkou, 4 plastové striekačky s bielou kryštalickou látkou a igelitové vrecko so zelenou sušenou látkou rastlinného pôvodu. Podľa predbežnej expertízy išlo o marihuanu a pervitín. Z daného množstva látky by sa dalo vyrobiť minimálne 232 jednorazových dávok tejto psychotropnej látky. Keď mal toľko to pri sebe, tak zákonite išiel predávať. To znamená, že tieto dávky, čo mal pri sebe, tak za deň to vlastne, za deň zarobiť minimálne 20 000 eur. Určité množstvo drog sa nachádzalo aj v uzamknutom trezore v kufri auta. Múdry policajt sa pozrie do auta, keď je tam trezor, hneď vie, že je tam niečo také, čo nemôže byť vonku. A v tom trezore nebývajú cukríky. Mladík po skončení zásahu putoval v putách priamo za mreže. Vyšetrovateľ z Partizánskeho obvinil 20-ročného muža z okresu Prievidza pre zločin nedovolená výroba omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi. Obvinenému mužovi v prípade preukázania viny hrozí, že skončí za mrežami na 3 až 10 rokov.